Peter Hámor sa vo štvrtok večer vrátil z Himalájí, kde zdolal už 13. 8000-ovku. Počas svojej expedície mal v pláne dostať sa na vrchol Manaslu hneď dvakrát. Ako to celé dopadlo, sa dozviete v nasledujúcej reportáži. Peter Hámor zdolal ďalšiu 8000-ovku po navrate z Himalájí, takto hodnotí svoju cestu na Manaslu. Výborná expedícia, super chalani s Horiom, už sme zabehnutí, Miško Gabriš, náš nový člen tohto roku, sa tiež celkom osvedčil a bolo s ním fajn. No a ten vrchol, to je taký bonus navyše, takže super, že sa nám podarilo. Na vrchol Manaslu sa náš najúspešnejší horolezec postavil spolu s bulharským kolegom. Tretí člen výpravy nemal toľko šťastia. Miško sa otočil v 7500 metroch asi nad čtvrtým táborom posledným a mali sme vietor a chladno a Michal začal omrzať, tak sa rozhodol teda, že mu je prednejší jeho nos, ktorý už mu začal trošku černieť. Tento rok výprava nemala ideálne podmienky. Informácie od portugalského meteorológa ich veľmi netešili. Posledné predpovede, ktoré dával, tak začínali netradične. Mám pre vás zlú správu a už keď som videl túto vetu prvú, tak bolo jasné, že to zase nebude úplne vrcholové počasie. Ale nakoniec ten vrcholový deň, ktorý nám vytipoval, to počasie, ktoré nám dal na toho 10. mája, kedy sme boli na vrchole, tak mu vyšlo perfektne. Okno na oblohe sa ukázalo, no nie na dlho. Sneženia vietor ich sprevádzal takmer celú cestu. Keď vyšiel jeden deň bez sneženia a bez silného vetra, tak sme boli vďační za to. Na tieto podmienky však boli pripravení. Manaslu je známa hora tým, že je tam vždy veľa snehu. Kto ide skúsiť vylezť na vrchol, musí rátať s tým, že sa bude brodiť snehom, že bude vykopávať stany zo snehu. Možno ich aj nenájde, lebo niekedy spadne toho snehu toľko, že sa ten stan ani nedá nájsť. Aj keď táto sezóna im vyšla, počasie ich nepustilo ďalej v ich ďalšom pláne. Chceli sme urobiť takú novú cestu, ktorá vyzerá veľmi pekne. Naozaj ten hrebeň severný je nádherný. Ostrý, tak, jak má byť, ale tohto roku tie podmienky boli veľmi zlé, takže sme to zrušili a nechali sme to na inokedy alebo niekomu inému. Takže severný hrebeň ešte čaká na svoj priestup. Peter Hámor má za sebou krásny výkon a aké sú jeho ďalšie plány, možno prezradí na jeseň počas festivalu horských filmov. Festival horských filmov v Poprade je miesto, kde sa schádzajú horolezci a kde sa kujú plány, takže uvidíme, čo ukujeme na budúci rok.